Čo? Ráno sa zobudzam, cez okno pozerám. Vždy na teba myslím a tvoje svaly si predstavím. Jeden sval z ťa motor ponorky a tie nohy ako rúže v tráve. Si farebný jak dúha a to ma nadúva. Ksicht máš jak vtákopisk, pozrieť na teba to je veľký risk. Ešte daj. Snívať o tebe ako čo? Nie, ticho. Ako čo sme dali? Vaško vetre. Ja, hej. Nie, ešte predtým, čo sme dali. Snívať o tebe snívať o tebe ako o mede, si ako váška vo vetre.